Toto miesto je ako z knihy od Markéza. Toto miesto je magický realizmus. Počuli ste o Valle de Cocora v Kolumbii? Toto nie je ono. Je to 1000-krát lepšie. Našu cestu sme začali v meste Ibagué, ktoré leží v nadmorskej výške 1300 metrov na úpetí vulkánu Nevado de Tolima. Prvý deň sme stúpali cez vlhkú džungľu a noc sme strávili pri maličkom obchodíku. Buenos días. Pero. Postupne sme vystúpali doslova až do oblakov. Caballo. Caballito. Poď sa. No dobre. Síce sme túto cestu začali vo výške 1300 metrov a mali sme sa dostať do 3300 metrov, ale typickou známkou celej trasy bolo, že sme niekoľkokrát stratili ťažko nadobudnuté výškové metre. Na chvíľu sme sa ocitli aj v knihe od Tolkiena. Tento druh machu sa volá Barba del Viejo, starcova brada. Termales. Po ceste sme natrafili aj na tento bazénik s termálnou vodou, ktorý si tu postavili miestni. Objavili sa už prvé palmy, ale to sme ešte netušili, čo nás čaká ďalej. Co to je? Ona sa hambí. Tá hambí na kamere. Joj. Would you follow me? Bibi, neuč. Sí. Dole tečie riečka. My ideme niekam tam. Máme túto dilemu. Našli sme podkovičku pre šťastie, ale nie je úplne ľahká. Takže si ju asi nebudeme môcť zobrať. Tak keď niekto pojete okolo, tak vám ju tu necháme v priekope. Čakalo nás fakt ťažkých pár kilometrov, kedy to často vyzeralo takto. Že čo Lolo zdrhol. Nazdar, povedzte dačo do kamery. A keď sme sa konečne vydriapali na ten strmý kopec, zrazu ich tam boli stovky, tisíce. Začína nám pršať a je to studené. Voskové palmy dorastajú do výšky až 60 metrov a sú národným stromom Kolumbie. I find it hard to not give in. A tu dnes kempujeme, len musíme prejsť cez túto vodičku. Bicykle už sú tu.
iba čaká, kedy jej postavíme stan. Dobré ráno. Takže dnešné menu, ovsenú kašu, kávičku. Máme kompletne z riečnej vody, pretože tu nič iné nie je. Močenie s výhľadom. Život je fajn. Dostali sme banány od mountain bikerov. Mountain bikeri, ktorých vyvezú na džipe, dole na luke si dajú nejakú svaču, potom ich vyvezú naspäť do pásu a odtiaľ sa zvezú dole. Ale majú banány, takže ich máme radi. A idú ďalší. Fakt zima, ale nemôžeme sa obliecť, lebo keď sa oblečieme, tak sa zase potíme. Máme tu patovú situáciu. Bábo, čauko, najdar. Dosť besný zjazd do Salenta. 1300 metrov. 400 skoro. 1400 na 19 km. Ten povrch nie je úplne ideálny, takže nás dosť trasí. A teraz Práve tak zahrmelo. sa ozval hrom, takže nemáme úplne čas. Ľudka by chcela povedať, že sme práve stretli pár z Holandska na bicykli. Ale samozrejme, že sme idioti a zabudli sme to natočiť. Takže teraz si tu skúšame cestou dole nerozbiť držky. Už to na nás došlo. Sa nám tu leský hromy. Sme dostali kavičku od tety domácej. Fajné, presladené týmto. A dobre padne teraz. Čo k tomu povieš? Že mám červené oči, aha. Som asi alergická na kopce. Too bad.